priatelia, vitajte pri ďalšom nedeľnom zamyslení. Pokračujeme v čítaní Evanjelia podľa Marka, dnes na štvrtú nedeľu v období cez rok. Sme stále v prvej kapitole Markovho Evanjelia a v dnešnú nedeľu čítame, že žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, čo má moc, a nie ako zákonníci. V čom spočíval ten rozdiel, že Ježiš učí ako ten, čo má moc a nie ako zákonníci? Pravdepodobne v tom, že Ježišovo slovo malo naozaj takú iskru, malo silu a to, čo hovoril, aj uskutočňoval. Ja len hovoril možno krásne slova, pekné prednášky, ale to, čo hovoril, aj žil. Myslím si, že dobre nám to môže osvetliť jeden príklad, ktorý som raz počul, keď mi jeden človek hovoril príklad zo školy. Hovorí, že mali jednu pani učiteľku, ktorá stále im prizvukovala, že treba dodržiavať všetky dopravné predpisy a dávať pozor, vždy chodiť iba na zelenú a podobne. A hovorí, že raz sa im podarilo, keď vychádzali zo školy, vidieť tú svoju učiteľku, ako ide na križovatku, tak nepozorovane ju sledovali, že či prejde na červenú. A hovorí, že videli sme takúto situáciu. Bola prázdna cesta, nebolo žiadne auto a svietila červená. Ona tam stála, až kým nie sa svietila zelená a prešla potom až na zelenú. A tento človek mi povedal, že od tejto chvíle tá autorita tej učiteľky stúpla na dvojnásobok. Alebo nielen to, že im stále prizvukovala, že treba dodržiavať tie predpisy, ale že to aj uskutočňovala. Bez toho, či ho niekto sleduje, bez toho, že to bolo iba keď vychádzala možno so žiakmi na cestu, tak iba vtedy dodržiavala, ale robila to aj vtedy, keď možno nemusela. A to bolo také silné svedectvo. A myslím si, že práve ten osobný príklad je tou silou, ktorá robí rozdiel Ježiša a zákonníkov, ale aj v dnešnej dobe. Môžeme povedať, že takisto aj doma v rodine. Nestačí, keď rodičia hovoria, choď do kostola, ale keď dávajú príklad, že sami idú do kostola. Zvlášť pre možno prvopríjmajúce deti. Alebo možno, keď hovoria, že no, uč sa, čítaj knihy, keď rodičia nikdy nezoberú do rúk knihu, asi ťažko aj tie deti privedú. Ale možno, keď bola nedeľa večer takým dňom čítania, že sa nezapne televízor, že sa nezapínajú počítače, tablety, mobily, ale že všetci čítajú, deti možno rozprávky, starší možno nejaké romány a každý má možno svoje čítanie, ale že každý má takú hodinku čítania a možno v nedeľu práve aj duchovnú literatúru, Sväté písmo. Ale zase je dôležitý príklad. A myslím si, že práve takéto svedectvo je potrebné aj v dnešnej dobe. Nielen učiť, hovoriť, ale aj uskutočňovať. A toto je už možno také náročnejšie. Lebo častokrát sa prejavuje to, čo potom čítame aj ďalej v Evanjeliu, že v synagóge bol človek posadnutý nečistým duchom a vykríkol, čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký. Ten výkrik, čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký, vychádza od zlého. Zlý duch, ktorý je v človekovi. Ale častokrát možno počujeme aj v dnešnej dobe. Čo mňa je do koho, kto mi čo má čo rozkazovať, čo ťa do mňa, ako ja sa budem správať, či budem dodržiavať nejaké opatrenia, alebo nie. Odkiaľ to vychádza? Je to sloboda? Alebo nebodaj nejaký duch, ktorý je niekde? Možno vo mne, možno v celom okolí a podobne. Musíme dávať pozor naozaj na to, čím sa nechávame ovplyvňovať. Akým slovom, akou osobou, osobnosťou, možno aj v dnešnej dobe. Čo len to, že má pekné slova, ale potom už skutky až tak nie sú možno v tom kontexte, ako hovorí. Alebo či naozaj to, čo hovorí, že je to možno nejaký odborník, alebo má to naštudované, alebo je to ten človek, čo hovorí a žije to, čo hovorí. A práve Ježiš je ten, ktorý uskutočňuje to slovo. Dokáže umlčať aj toho posadnutého človeka a naozaj takto dokazuje aj svoju moc, že jeho slovo má tú silu. A môžeme
aj dnešnú nedeľu prežiť možno práve uvedomením si toho Ježišovho slova. O svätej omši máme pred svätým príjmaním slova: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo. Tak skúsme možno tieto slova tak vysloviť naozaj z presvedčenia, úprimne. Aj možno v tej situácii, ktorú prežívame, že naozaj si uvedomujeme, že Pane, nie som hoden, aby si ku mne prišiel. Ale povedz iba slovo a moja duša ozdravie, bude uzdravená. Lebo potrebujem silu tvojho slova, aby ma uzdravovalo, očisťovalo, aby som dokázal možno žiť podľa toho, čo hovoríš. Aby tvoje slovo naozaj vo mne prebývalo, aby žilo. Tak prajem krásnu nedeľu a nech naozaj to Božie slovo nás do nás preniká a uzdravuje, očisťuje, čo treba. Krásnu a požehnanú nedeľu prajem.